O návšteve bývalého českého prezidenta na Trojmedzí v rámci jeho vystúpenia na podujatí v Starej Bystrici sa hovorilo dlho dopredu. Spolu s manželkou Líviou navštívili v sobotu 13. júla pred samotnými oslavami zvrchovanosti aj miesto, kde sa na Kysuciach stretávajú hranice troch európskych krajín – Slovenska, Česká a Poľska. Pred budovou obecného úradu v Čiernu na ňo netrpezlivo čakali miestni obyvatelia, ktorým chvíle čakania spríjemňovala folklórna skupina Ozvena. Po príchode prezidenta s manželkou privítali chlebom a soľou a starosta Peter Staňo im na spoločnom stretnutí priblížil históriu, súčasnosť a aj gorálske tradície spojené s Čiernym. Samozrejme je to veľká podsta, pretože bežne sa nestáva, že vás navštevujú prezidenti a to bol už taký, ako je Václav Klaus, ktorý vlastne zavítal na oslavy zvrchovanosti do Starej Bystrice a súčasťou programu bola aj naša obec a naše Trojmedzie. Ich ďalšia cesta smerovala na Trojmedzie, ktoré spája obce Čierne, Hrčava a Javořínka. Tu prezidentský pár privítali predstavitelia samospráv zo všetkých troch častí hranice. Zahrali a zaspievali deti z blízkeho Koniakova. Trojmedzie, ktoré nerozdeľuje, ale spája. Spája dokonca aj jazykom, gorálčinou. Predviedli to spoločne ľudový majster Piotr Kukučka, ktorý doprevádzal starostu Čierneho Petra Staňa spolu s deťmi z Koniakova hrou na fujaru trombitu. Stovejte gazdovie, přišli tu Miechovie, syreček papajom, oviečky řezajom. Syreček papajom, oviečky řezajom. V bývalom Československu nebolo možné hranicu k Poliakom kedykoľvek prekročiť. Pašovali sa cez ňu kone, aj alkohol, strážili ju vojaci. So vstupom už dvoch samostatných krajín, Slovenska a Česka, a susedného Poľska do Európskej únie dostalo Trojmedzie celkom iný význam. Hraničný kameň osadený v Rokline, presne na mieste stretávania hraníc troch štátov, bol len začiatok. Tri zainteresované obce v pohraničí sa chytili tejto príležitosti a začali vytvárať podmienky, aby sa na tomto mieste nestretávali len cípy hraníc, ale predovšetkým ľudia, odpradávna žijúci v tesnej blízkosti. Budovali turistickú infraštruktúru, altánky, ohniská, turistické posedenia, čistili studničky. Na Trojmedzie začali prichádzať turisti a voľne prechádzať do ktorejkoľvek z troch krajín. Z Trojmedzia bol uchvátený aj samotný prezidentský pár. No prvýkrát Trojmedzí je nádherné, lebo ako tomu vy hovoríte, trojstyk poľský, áno. Trojstyk, tak je nádherné miesto a som rada, že v programe pána prezidenta, že toto miesto bolo veľmi pekné, veľmi srdečné, obdivuhodná krajina, ale hlavně ľudia. Určitě, byl to mimořádný den a v té končině tady kolem Čatry jsem nikdy nebyl a je to tady úžasně krásné. Starosta Peter Staňo pripomenul, že toto miesto niekedy ľudí rozdeľovalo, teraz ich však spája. U nás Trojmedzie nie len nejaký formálny pojem, ale naozaj je to živá spolupráca, sú to živé rodiny, sú to živé kontakty, tak si myslím, že prísť na Trojmedzie je naozaj zážitok pre každého. Tak já si myslím, že normální lidi spolu žijí, spolupracují a občas politici, kteří hrají své krátkoryché zájmy, tak mají důvod se spolu nespolupracovat, což myslím, že je dneska zrovna moment československých politických vztahů. No a po teplom dni všetkým dobre padlo malé pivko v grunte na Trojmedzí.